hostí. V prvom rade vítam Zitu Orlickú, ktorá je výkonná riaditeľka Xanadu, Združenie profesionálnych umelcov a priaznivcov kultúry. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer. Ďalej tu máme medzi nami víťaza 4. ročníka speváckej súťaže Xanadu muzikálová hviezda Petra Pechu. Dobrý večer, prajem. A našim exkluzívnym hosťom je majstro Martin Malachovský, ktorý má neľahkú úlohu, pretože je aj krstným otcom. Dobrý večer. Pekný večer vám želám. Prečo neľahkú úlohu? Pretože pri otváraní šampanského sa stanú rôzne príhody. Ako sa napríklad stalo za bývalého režimu v Sovietskom zväze, keď chceli pustiť tichú ponorku na more, otvárali šampanské sa nerozbilo. Všetci povedali, že sa stane nejaká pohroma, že to prináša smolu. A tak sa aj stalo. Na ponorke všetci zahynuli ožiarením radioaktivity, zachránili sa iba kapitáni. Samozrejme, náš kapitán sa určite zachráni, pretože momentálne nie je na palube. Teraz by som veľmi rád poprosil pána Malachovského, aby nám túto reláciu slávnostne pokrstil a tým aj odštartoval. Dávam